Štúlpové okno je dvojkrídlové okno bez stredového stĺpika, ale rozdiel je vidno až po otvorení. Výhodou štúlpového riešenia je, že po otvorení oboch krídel vám vo výhľade nič neprekáža, v prípade balkónových dverí ani v priechode na balkón či terasu. Tieto konštrukcie sú spravidla lacnejšie ako riešenie so stĺpikom. Nevýhody štúlpových konštrukcií sú následovné. Plnohodnotne vieme ovládať iba jedno krídlo, pasívne krídlo sa nedá totižto dať do sklopky na vetračku, protihmyzová sieť sa dá umiestniť len na aktívne krídlo, konštrukcie štúlpové majú nižšiu tesnosť a majú aj obmedzené rozmerové limity oproti konštrukciám so stĺpikom. Budete reálne používať obe krídla? Ak chcete, aby obe krídla boli otváralo-sklopné, každé s vlastnou kľúčkou a sieťkou proti hmyzu, tak choďte do stĺpikového riešenia. Nie ste si istí? Poradíme, čo bude praktickejšie dnes aj o 5 rokov.